Futbalovým klubom Slavia Kovačica v prvý oktobrový deň organizovaná bola tradičná súťaž vo varení kotlíkovej fazule. 13. ročníka fazuliády zúčastnilo sa 18 kuchárskych tímov. Fazuliáda prilákala veľký počet labužníkov a kamarátenia chtivých ľudí. Pritom i počasie žičilo, čo prispelo k výbornej atmosfére a celkovému dojmu. Náš kuchársky tým sa menuje Dom kultúry Kovačica. Sú tu zapojení aj Skala, aj folklórny súbor, aj zamestnaní v Dome kultúry. Môžeme sa pochváliť, my sme aj jediný ženský spolok Kovačice. No tak jediný sme aj tu, lebo ženský spolok je jeden. Je to a druhýkrát sa zúčastňujeme na tejto fazuliáde. Každý rok sa toto zväčšuje, takže sme spokojní odzvom ekipo, ktorý sa zúčastní. Úlohy sme si rozdelili, každá doma prichystala. Keď sme prišli, dali sme na hrbu, ja som všetko podonášala, každá vo voľačom učinkovala. Niekedy si donesie len dobrú voľu, aj lyžičku si zabudne doma a niekedy sa pousilovala keráko. Máme momentálnu 6 členiek a už pripoja sa nám ochutnávaniu aj viacej. To stihnete mieš a kto stihnete aj vári dodáva vodu. Všetko tímsky rád. Sme sa tak dohodli, že tento rok ekipy, ktoré sa zúčastnia na tejto fazuliáde, dajú po 500 dinárov a svoj, čo sa povie, materiál si donesú každý z domu. Každý si prichystá, takže boli tuto, sa im nepáčilo raz meso, ktoré sme dali, raz fazuľu. Takže tento rok sme tak zorganizovali a myslím, že to ostane tradične, aby to tak na veky zostalo. Navarené fazuľové polievky hodnotila porota v zložení. Branko Kiriť, Milan Nestorov, Samuel Kráľovský a Ján Sojak. Podľa ich rozhodnutia najchutnejšiu fazuľovú polievku uvaril kuchársky tým Švehli, ktorý činila dvojica. Vladimír Dišpiter a Rastislav Ušiak. Na druhom mieste zakotvilo družstvo Tá divná stvoreňa, ktorého hlavným kuchárom bol Ivan Davidovič. A tretie miesto na tohtoročnej fazuliade si vybojovalo družstvo motocyklistov pod názvom Nameless Riders. Organizátori pre víťazov zabezpečili priliehavé odmeny. To sa diplomy za každého účastníka, aj za prvé, druhé, tretie miesto budú pechári. Nie nám je dôležitá cena, len zábava, kamarátenie. Tu sa veľmi pekne druží, aj mladí, aj starí, aj všetci spolu, aj všetci, všetko to funguje veľmi pekne. Výťažok z akcie bude venovaný na podporu činnosti futbalového klubu Slavia. Výťažok pôjde na futbalový klub Slavia, znači posle fazuliade je to aj hudobná zábava, kde nám bude hrať skupina z Aradáča, Dúha a tam isto sa voľaké, istotne, že voľaké peniaz hrnie, všetko pôjde futbalskému klubu Slavia, to už sme sa aj čo dohovárali, čo sa povie, že to sa budú kupovať oprema za Slaviu, aj bude sa na futbalskom teréne Slavia zriadiovať objekat, čo sa povie, tribíny, aj ohrada, aj tráva. Súťaž vo varení kotlíkovej fazule je iba jedno z radu podujatí v rámci Kovačického októbra. Do konca slávnosti každý víkend sa budú diať rozmanité kultúrne, zábavné, gastronomické a športové akcie.